Ahoj! Vieš, že počas prechádzky v lese môžeš natrafiť na stopy rôznych zvierat? Poď! Spoločne sa nám isto podarí zistiť, akým zvieratám patria. Vieš, akému zvieraťu patrí táto stopa? Medveď, kačka alebo koza? Patrí medveďovi. Správne! Je to medvedia stopa. Vieš, že medvede, ktoré žijú v lese, vedia vyliezť na strom? Wow, tak to je zaujímavé. Ktorému zvieraťu patrí táto stopa? Kačke, mačke alebo jeleňovi? Mačke. Šikovné dieťa. Stopa patrí mačke. Vieš, že mačky necítia sladkú chuť? Tak to je ale novinka. Akému zvieraťu patrí táto stopa? Psovi, svini alebo líške? Svini. Správne, svini. Vieš, že svine alebo inak známe prasiatka majú výborný čuch a vedia dobre plávať? Super, už aj toto viem. Stopa akého zvieraťa je na obrázku? Veveričky, mačky alebo sliepky? Sliepka. Správne, je to sliepka. Si šikovné dieťa. Vieš, že sliepky pochádzajú z rodu dinosaurov? Konkrétne Tyrannosaurus rex. Tak to je zaujímavé. Ktorému zvieraťu patrí táto stopa? Prasaťu, jeleňovi alebo veveričke? Veveričke. Šikovné dieťa. Patrí veveričke. Vieš, že veveričky ročne ukryjú svoju potravu do viac ako 1000 rôznych stromov, avšak väčšinu nikdy nenájdu, nakoľko zabudnú, kde ich ukryli. Tak to je ale novinka. Vieš, akému zvieraťu patrí táto stopa? Kačka, pes alebo medveď? Kačka. Správne, je to kačacia stopa. Vieš, že sa nepravdivá správa alebo klamstvo nazýva aj ako kačica? Tak toto počujem prvýkrát. Poznáš, ktorému zvieraťu patrí táto stopa? Mačke, sliepke alebo krave? Krave. Výborne, krave. Vieš, že sa kravy dokážu tak tešiť, že doslova skáču od radosti. Wow, tak to je pre mňa novinka. Akému zvieraťu patrí táto stopa? Koza, pes alebo jeleň? Pes. Pes. Správna odpoveď. Vieš, že na svete neexistujú dva rovnaké psie ňufáky? Každý je jedinečný ako otlačky prstov u ľudí. To je zaujímavé. Poznáš, ktorému zvieraťu patrí táto stopa? Mačke, jeleňovi alebo kačke? Jeleňovi. Šikovné dieťa. Stopa patrí jeleňovi. Vieš, že jeleň je bylinožravec a často opríza aj kôru stromov? Táto informácia je veľmi užitočná. Stopa akého zvieraťa je na obrázku? Kozy, medveďa alebo veveričky? Kozy. Správne, stopa patrí koze. Vieš, že v minulosti sa kozie mlieko považovalo za liek? Tak to je dobré vedieť. Aká zvieracia stopa je táto? Prasacia, slepačia alebo líščia? Líščia. Správne, stopa patrí líške. A nie hociakej líške. Veď to som ja, Nana. Áno, si šikovné dieťa. Veľmi šikovne poznáš stopy zvierat. Ak sa ti naše video páči, tak daj odber na náš kanál.